Ahojte, vítam vás v ďalšom vlogu. A teraz som akurát zistila úplne zaujímavú vec. Dneska sme sa celú noc plavili z Malty, aj celý deň bez zastávky, vlastne každý deň má tá loď jednu zastávku a dnes nemá žiadnu. Pláva to noc, deň a noc do Barcelony z Malty. A teraz som zistila takú vec, že normálne som odpadla, že je tu ešte jedna loď. Táto loď pláva stále popri nás a má tam zásoby jedla, nafty, proste je tam, keby sa niečo stalo, takže toto hodnotím úplne extrémne, fakt. Som to nestihla natočiť, ale normálne takto si v tom bufete tam spravíte papať a môžete si to doniesť aj sem, aj na strechu. Čo vy si myslíte, že takéto auta, čo? Môžete ich kde? Aj na strechu s tým? A sme sa s mamou zhodli, že no tento servis abnormálne nenormálny. Servis abnormálne nenormálny. Víno. Momentálne ideme do Barcelony. Vlastne, jak to plávalo, noc, deň aj noc. Tak sme v Barcelone, tak sa ideme pozrieť. No, sú tu extrémne milí, normálne sa nás Ujo spýtal, že kam ideme, tak ja som ukázala, že Uber, ale normálne, že dobre, postavte sa sem príde. Milí sú veľmi. Esteban už došiel. No tak chceli sme, že ideme donútra, hej, že pozrieme sa na túto krásu aj znútra. Že lístky si môžeme kúpiť online na vstup do toho kostola na budúci rok, lebo dovtedy je vypredané a vstup na osobu stojí 50 €. Takže super! Celú sme ju prešli, je nádherná a predstavte si, že tu by ste mali byť takto a tu máte hneď tento výhľad. To je krásne.
Tak kúpili sme si také isté mikinky, mamina šedú, či ja šedú, mamina čiernu, vám potom ukážem. A jeden taký pullover, ktorý som už dlhšie chcela, ale ako sklamanie tá Zara, čakala som to viac, ale priestory majú krásne, ale od veci som čakala trošku viac. Zabudla povedať a ukázať, kde sa vlastne večeria. Sú tu 4 také reštaurácie. Waves, ne? Potom toto je čo? Oliva d'Oro. A potom je Panorama restaurant, áno. A z týchto 4 reštaurácií vás vlastne pridelia. Nás pridelili do tej Waves, tá bola strašná. Tak sme sa... nebola strašná, ale taká... že jak v jedálni ste sedeli a neviem, táto je taká sympatická, ale všade varia výborne, v každej jednej varia je to isté a akože varia tu veľmi dobre, ale je to tu také trošičku plnšie, veď neviem aj, či ma počujete, ale no ukážem. A nechápem, prečo na takúto dovolenku chodia s takými malými deťmi, lebo není to úplne taká oddychová dovolenka, hej, a je to také celkom hektické a neviem, podľa mňa ani pre tie deti to není nejaký zážitok a podľa mňa je to tak pre rodičov s deťmi od tak 5 rokov, tak ne s babetkami. Mediterranean night, tak so